Pomáham viesť školu. Tie deti nie sú z privilegovanej vrstvy spoločnosti. 20 000 ľudí žije na malej ploche. A tie deti sú skutočne bezmocné. Ich rodičia nemajú takmer nič. Svoje deti nemôžu nejako podporovať. Chcem pomáhať najmä deťom, aby mali lepší život. Deti chcú jedlo a vzdelanie. Dospelí chcú mať zdravotné a finančné istoty. Som šťastný, že cez podnikanie z Forever im môžem dopomôcť k vzdelaniu, jedlu a ako sa dá. Som veľmi rád, že som sa rozhodol pre Forever. Som na to hrdý. Úplne mi to zmenilo život. Môžem tým ľuďom pomôcť, aby sa mali lepšie a mali lepšie postavenie v živote. Som Sunil Gupta. Verím v silu vzdelania, v silu lásky. Verím v silu Forever. Som zafírový manažér a som Forever. Zdravím vás, som Jim Bogus a som výrobným manažérom spoločnosti Aloe Vera of America. Mám na starosti zloženie a miešanie produktov, ale aj ich balenie. Pri dizajne baliacich zariadení a strojov na miešanie produktov spolupracujeme so strojárskymi firmami. Bola to investícia za 5,5 a 6 miliónov dolárov. Forever Living Products sa takejto obrovskej investícii nebránili, pretože chcú byť na trhu ďalších 30 a možno aj 100 rokov. Chcú neustále vyrábať tie najkvalitnejšie, najbezpečnejšie a najefektívnejšie produkty. Naši Forever Business Ownery si môžu byť istí, že na výrobu ich produktov používame tie najmodernejšie zariadenia. Forever určite zmení toto odvetvie. Práve preto to robíme. Ideme stále dopredu a preto sme úspešní.